Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si povieme o ostreľovačke Roze Šaninovej. Roza Jegorovna Georgievna Šanina. Narodila sa 3. apríla 1924 v malebnej dedinke Jedma v Archangelskej oblasti Sovietskeho zväzu. Jej matka Anna Alexejevna Šaninová bola dojička kráv a jej otec Georgij Michaljovič Šanin bol vojnový veterán a invalid z Prvej svetovej vojny. Roza mala 6 súrodencov, 1 sestru a 5 bratov. Jej rodičia navyše vychovávali aj ďalšie 3 siroty. Po absolvovaní 4 rokov miestnej školy Roza nastúpila na strednú školu v 13 km vzdialenom Berezniku. Túto vzdialenosť musela mladá Roza každý deň prejsť peši. Neskôr sa však do Berezniku presťahovala k jej tete Anežke Borisovovej. V 14 rokoch sa rozhodla pre štúdium v Archangelsku i napriek zákazu rodičov. V roku 1938 sa Roza pridala ku Komunistickému zväzu mládeže, skrátene Komsomol. O 2 roky neskôr boli všetky stredné školy spoplatnené a tak sa Roza musela štúdia vzdať, keďže bola bez akejkoľvek finančnej podpory rodičov. 11. septembra 1941 začala pracovať ako učiteľka v miestnej materskej škole, získala služobné ubytovanie a zarobila si svoje prvé vlastné peniaze. V štúdiu tak mohla pokračovať a úspešne ho dokončila v roku 1942. V tom čase už v Sovietskom zväze zúrili ťažké boje. Sovietsky zväz bol napadnutý nacistickým Nemeckom, ktoré sa vďaka úspešnej taktike Blitzkrieg, v preklade Blesková vojna, tlačili čím ďalej, tým bližšie k Moskve. Roza sa rozhodla pomôcť a pridala sa k Červenej armáde. Spočiatku jej sen byť v popredných líniách nechceli splniť z dôvodu jej pôvabu. Sovietskí dôstojníci sa báli, že jej prítomnosť by mohla narúšať morálku. Pri streleckých tréningoch sa však ukázalo, že Roza má nesmierne nadanie na presnú streľbu. Porážala aj skúsenejších mužských strelcov. Vďaka tomu Roza absolvovala tréning ostreľovača. Roza sa bez zaváhania ujala svojej pozície ostreľovačky, jednej z najdôležitejších a zároveň najťažších pozícií, ktorá si vyžaduje trpezlivosť, presnú streľbu a chladnokrvnosť. Vďaka jej dochovanému denníku vieme viac o jej živote na fronte. 2. apríla 1944 dorazila desiatnička Roza k 338. streleckej divízii, v ktorej bola vytvorená samostatná čata ostreľovačov. Svoj prvý krst ohňom zažila hneď o 3 dni, kedy sa jej juhozápadne od Vitebska podarilo zasiahnuť nepriateľa guľkou do hlavy. V jej denníku sa k tejto udalosti píše toto. Ochabli mi nohy a sklzla som do zákopu. Nepamätám si, ako sa to vôbec stalo, len si uvedomujem, že som zabila človeka. Ľudskú bytosť. Pribehli ku mne moji spolubojovníci, ktorí sa ma snažili upokojiť. Skončila si život toho úbohého fašistu. Dobre mu tak. O 7 mesiacov neskôr si Roza do denníku zapísala. Teraz už chladnokrvne zabíjam tie zvery. Stalo sa to zmyslom môjho žitia. Už nie cesty späť. Podľa hlásenia veliteľa 1138. streleckého pluku majora Dektarieva v období od 6. do 11. apríla Roza zlikvidovala pod priamou delostreleckou paľbou 13 nepriateľských vojakov. V tom istom období jej za toto hrdinstvo počas bitky o dedinku Kozí Gory v Smolenskej oblasti bolo udelené vyznamenanie Rád slávy. Stala sa tak prvou ženou bojujúcou v 3. bieloruskom fronte, ktorá obdržala toto vyznamenanie. 9. júna 1944 sovietske vojenské noviny uverejnili fotku Rozy na titulnej strane s popisom Poďme hrdinsky poraziť nepriateľa. 22. júna 1944 sa začala rozsiahla sovietská útočná operácia Bagration. Rozina čata dostala rozkaz presunúť sa na západ v druhej línii, aby neriskovali životy ostreľovačov. Kvôli intenzívnym bojom za predošlý mesiac a pol boli ostreľovačky veľmi unavené a tak dostali rozkaz maximálne využiť akékoľvek zastávky na oddych a nezapájať sa do bojových operácií peších jednotiek. Napriek rozkazu sa Roza usilovala dostať do prvej línie, velenie však bolo proti. Zaujímavosť. Puška Mosin Nagant je opakovacia guľovnica ráže 7,62 x 54 mm, ktorá sa oficiálne zaviedla do armády v roku 1891. Ide o najviac masovo vyrábanú opakovaciu guľovnicu všetkých čias.
Vyrobených bolo viac než 37 miliónov kusov v rôznych variantách. Puška sa vyrábala aj mimo Sovietskeho zväzu, a to napríklad vo Fínsku, Poľsku či dokonca Francúzsku. Pre potreby ostreľovačov došlo k výrobe nového typu záveru pušky s ohnutou kľukou, pretože pôvodný záver nebolo možné využívať v kombinácii s puškohľadom. Vďaka tomuto novému záveru sa verzia Mosin Nagant 1891/30 používala s puškohľadmi, a to napríklad PE, PEM či najbežnejší puškohľad PU. V povojnových rokoch na základe tejto pušky vznikla československá puška vzor 54. Koniec zaujímavosti. Na začiatku januára 1945 Roza presvedčila veliteľa 1. bieloruského frontu, aby sa mohla účastniť ofenzívy vo východnom Prusku. V jej liste zo 17. januára Roza píše, že čoskoro môže zomrieť, pretože jej jednotka prišla o 72 vojakov zo 78. Do denníka si zapísala: Moja definícia šťastia je bojovať pre druhých. Ak mám pre všeobecné šťastie padnúť, tak som pripravená. Posledný zápis v jej denníku uvádza, že kvôli silnej delostreleckej paľbe nemeckej armády uviazla v zničenej samohybnej húfnici. 27. januára svojim telom Roza kryla ťažko raneného veliteľa delostreleckého oddielu. Pritom utrpela zásah viacerými úlomkami a šrapnelmi z delostreleckých granátov do hrude. Bola prevezená do poľnej nemocnice, kde na druhý deň bohužiaľ zomrela. Ako uviedla zdravotná sestra Jekaterina Radkinovová, Roza v jej náručí vyslovila tieto posledné slová: Ľutujem, že som toho nespravila viac. Roza zomrela ako 20-ročná, česť jej pamiatke. Po Roze sú pomenované ulice v Archangelsku, Strojovskom a v Šangali. V jej rodnom meste jej otvorili múzeum. V Archangelsku sa každý rok na jej počesť konajú strelecké súťaže. Tu sa končí naše video o ostreľovačke Roze Šaninovej. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme. Dovidenia pri ďalšom videu.